Rozdiely medzi stolnými počítačmi a notebookmi sa pomaly strácajú. Môže za to najmä minimalizácia v IT a zároveň aj rastúce výkony procesorov. V istej miere to platí dokonca už aj pri hráckych strojoch. Veď komu by sa chcelo prenášať ťažký desktop z miesta na miesto, keď môže siahnuť po hernom notebooku. Dôkazom naozaj zaujímavého stroja s dostatočným výkonom je aj herný notebook z dielne tajvanského výrobcu Asus, na ktorý sa teraz bližšie pozrieme. V tradícii výkonných hráckych strojov Asusu pokračuje aj herný notebook ROG G752VS, ktorého dizajnové prevedenie s ostrými hranami upúta pozornosť nejedného náruživého hráča. No najviac zrejme zaujme to, čo sa nachádza v jeho útrobách. O poriadny výkon sa totiž postará kombinácia jedného z najvýkonnejších procesorov 7. generácie Intel Core i7 a grafickej karty Nvidia GeForce 1070, ktorá používateľom prináša zážitky aj vo svete virtuálnej reality. Navyše sa dajú parametre notebooku dostať ešte do vyšších úrovní. Fanúšikovia počítačových hier si potrpia na to, aby mali možnosť si ten stroj nejakým spôsobom vylepšiť a upgradenúť, preto sme im dali možnosť v Asuse, aby si zväčšili operačnú pamäť tohto notebooku až na 64 giga. O rýchle načítanie operačného systému Windows 10, ako aj samotných počítačových hier, sa pritom postará SSD disk s technológiou NVMe pre rýchly prístup k dátam. S takouto výkonnou výbavou však vo vnútri notebookov dochádza k vysokým tepelným výkyvom. Tajvanskí vývojári sa preto rozhodli problém vyriešiť pomocou inovatívnej technológie chladenia ROG 3D Mobile Vapor Chamber. Tá nielenže účinne pohlcuje produkované teplo, ale dokonca prispieva aj k navýšeniu výkonu. Funguje v podstate tak, že tá komora je naplnená tekutinou, chladiacou tekutinou, ktorá sa mení podľa potreby na plyn a zase späť. Táto technológia dokáže zvýšiť výkon grafickej karty až o 6% a znížiť teplotu grafického procesora až o 7 stupňov Celzia. K vyššej stabilite a dlhšej výdrži samotných komponentov v notebooku pritom prispievajú aj špeciálne navrhnuté chladiace tunely. Do chladenia notebooku vchádza vzduch aj s prachom, ale tento systém je konštruovaný tak, že odvádza prach od komponentov a tým predlžuje ich životnosť. Herný zážitok umocní očiam najmä širokouhlý displej v rozmere 17,3 palca s obnovovacou frekvenciou 120 Hz. Jeho síte a jasné farby sa pritom dajú sledovať z rôznych uhlov. Aby bol obraz stabilný a nedochádzalo k jeho tzv. Trhaniu, získal displej do výbavy aj technológiu G-Sync. Technológia Nvidia G-Sync je technológia, ktorá synchronizuje frekvenciu grafickej karty s frekvenciou displeja a tým umožňuje plynulé zobrazenie hier. Herný notebook ROG G752VS sa môže pochváliť i podsvietenou klávesnicou s ergonomicky tvarovanými klávesmi. Tá je navyše vybavená aj funkciou anti-ghosting. Umožňuje stlačenie až 30 kláves naraz. Túto vec ocenia hlavne fanúšikov, alebo teda hráči, ktorí veľmi dobre vedia, že tých kláves nikdy nie je dosť. Okrem tohto prvku, tá klávesnica tohto stroja obsahuje 5 programovateľných tlačidiel, kde je možné naprogramovať si rôzne makrá a využívať to potom v tých samotných hrách. Ani na portoch sa v prípade 752 nešetrilo a tak tu používatelia nájdu aj rozhranie Intel Thunderbolt 3 pre poriadne rýchly prenos dát. Je to technológia prenosu, ktorá umožňuje prenos dát až 4x rýchlejšie ako štandardnou USB 3.1 technológiou, takže až takmer 40 GB za sekundu. Tento notebook okrem Intel Thunderbolt rozhrania obsahuje aj porty v rozhraní USB 3.1. Popri hardvérovej výbave však v notebooku prichádza aj bohatá softvérová nádielka. Ako napríklad AudioWizard, Audioradar, taktiež ROG Game Center. Spolu s týmito nájdeme v notebooku aj aplikáciu XSplit Gamecaster, ktorá umožňuje live streamovanie hier. Herný notebook Asus ROG G752VS je teda živým dôkazom toho, že aj výkonné komponenty a najnovšie technológie sa vtesnajú do mobilného prevedenia. Osloviť by tak mohol nadšencov počítačových hier, ktorí si svoju zábavu chcú zobrať kdekoľvek so sebou.